Takže čaute kukučky, vítam vás dnes znovu pri ďalšom videjku. Dnes to bude z jesenných prác, siatie predplodiny. Dneska sme tu zatiaľ v 4 ľuďoch, možno, že sa staví ešte Andrejko. Takže dneska tu chcem privítať so mnou babu Jagu. Čaute. Ferka nášho. Čaute kukučky. Zajačika s menom Rabbit. Čaute kukučky. No a moja maličkosť Mirec 104, predseda Agrofarmy Svornosť. Takže dúfam, že sa vám táto videjko bude páčiť, príjemné sledovanie a my sa pustíme ďalej do práce. Ja za chvíľu nabehnem, len si toto poutieram. No, ty budeš mať v noci tam voňavo. Aj. Počkaj, do zasúvky mi nazeklo, že by som aj nebol vystrasaný zaraz. Budeš vyzerať jak záčik Wonder, hej? Dobíš baterky, zajíček. Duracell, hej? Že tam prlík piva sa ti vyleje, ale utieranie na 2 metroch štvorcových. No a jak? No a? To sa ti len zdá, že tam je štamperlík, vieš? Kto vie, aké hrubé dno máš na tej flaške? Jak to zväčšuje? No, toto. Jaj. Podaří se. Neboj nič, zvládneš, si šikovný. Malej, ale šikovnej. Keď sa darí. Ja si ho rýchlo dopijem, že by som mu nevidel ešte raz. To poznáš, ne? Keď sa darí, tak sa darí. Jedného krásneho dne. Tak. To je pesnička, ne? Keď sa podarí, taká česká, ne? No však to ten spieval, ne? David Poupata. Na túto, ne? Jak sa to volalo takedy, čo to boli tie Spartakiády. Áno, presne, hej, tam to taký, hej. Joj. Dobre. Všetko je v pořádku. Ale z kameňáku, ne? Když se daří, tak se daří. Ale kvôli jednému klásku nebudem mať práca celý kombajn. No jo. Jedného krásneho dne si říkala, že budeš, dnes by to šlo. Dneska je krásny deň, dneska by to šlo. 15. výročí, viď? No, jo. Nezapomeň. Jo, kdyby ještě před 15 lety zabili, by mě dneska pustili. Vieš, čo je najhoršie, keď ti povieš, keď sa dozvieš po ránu? Dobré ráno, susede. To bolo nejak inak, ale... No to ty cigáni, ne? Oproti bývali vtedy. Víš, co je nejhorší po ránu? Něco takového to bylo, no. Hej. Keď si cigán povie, dobré ráno, susede. Kohút naháňa kúru po dvore, ne? A kúra si hovorí, ešte jedno kolečko, nech nevyzerám jak štetka. Takže dnes, ako som už hovoril, siate predplodiny na poli číslo 9 a pole číslo 13, tam nám to dosieva Zajko a so mnou na poli číslo 9 je Ferko a máme ešte zber kameňa, na ten sa pozrieme neskôr, ale môžem vám dneska sľúbiť znovu jedno prekvapenie. Znovu je to rozšírenie vozového parku. Pozrieme sa na to nakoniec, takže sledujte do konca a budete vidieť, čo sa zmenilo na našej farme. A zdraví vás garážmajster, No. Ferko má funkciu už hodne dlho. Má garážmajstra, už sme boli od neho aj sprdnutí, takže plní si svoju funkciu na výbornú. A za to včera od živočicháře dostal dárek. Jej. Čo to bolo, Ferko? Priznaj sa. Kopa hnoja. Havanana, ktorý neviem, kde je. Si ho neuviazal?
Tak jsem tady. Tak čo, už je napapkaný, tak můžete Ja ho pokračovat. nemusím viazať. Jojo. Tak, Čau. máme tu nášho podpredsedu Andreja. Andrejko, pozdrav do videa pekne. Dobrý den. A počuli ste aj jeho kamošku tak z diaľky, takže viete, o čo išlo. Bol sa napapkať, tak. Jenom o jídlo. Jo, Však o ničem jiném nemluvíme. Však Ale my ako, sme prečo sa hneď brániš? To je taká vada? Ja si myslím, že nie. Těhotná ještě. Aha, no tak už o to už potom. No, tak to si v keľu. Vdaná a těhotná. Je to tam, starka. Ahoj, Ferko. Ahoj, Andrejko. Andrejko, kde ste dali Hafananu? Já nevím, tam někde musí být, ne? Není Hafanana, ani žrát sa mu nedá dať. Jo, předsedo, ještě ta novinka na bioplince. Aha, no tak to sa pozrieme. To bola aj pre mňa novinka dneska, jak som tu prišiel, sa priznám, nebol som tu zas nejaké 3-4 dní, takže sa Tak tu... to se mohlo rozšířit náš vozový park, že? No, o tom vozovom parku už sme s podpredsedom hovorili hodne dávno, že na čo to pôjde všetko, takže... Ale právě díky tomu se to podařilo. Áno, počul som o tom. A ani nás to nebolelo, stále máme zásob dost. No, však to je dobré. No, Nebo už ne? teď to už ne, už je tam jenom 100 000 něco. Od včera. No, Kaso to ještě večer, myslím, že vyvozím. Prý zavčasu. Nie, máme 600 litrov, 600 000 litrov. Na účte áno, ale asi v síle v sklade nie je toľko. V tom pri výrobni malo byť 100 dačo a v tom druhom by malo byť 500 minimálne. Ale tam máme 700 000, máme napsaný jakoby v Silev, takže to máme u toho skladiště. U centrálního. Tam je 700 000 a něco ve výrobně ještě tím pádem bude. Takže máme i tak dost. Ve výrobně je 114 000, jestli to čtu dobře. 114, jo? No. Tak máme přes 800 000 litrů, tak to je dobrý. No ale to, co je v centrálním skladu, se nesmí prodávat. To je pro nás. Jo, jasně, ale říkám, že to je jakoby zásoba, tam, že tam máme zásobu, víš? No. Že máme tím pádem nějakých 700 000 v centrálním skladu a tady máme těch 100 000 ve výrobně. Práve preto som to napísal. Však ano. Tak, a to si dělal, to si ještě nebyl spát? Nebo si šel teprve do ráno? Ešte som nebol spať dneska. No, dneska si nás předběh všechny. Ja si to dospím, neboj. A jak jsem říkal, pak to rozsek Staňo. Já po 6 hodinách v práci a Staňo pošle dobré ráno. Aha. Už ráno je vtedy, kto jak stáva. Tak samozřejmě. A kdo jak si to umí uspořádat, že? Tak. Ja mám ráno po obede. Dneska som mal ráno. Až deň a noc na 2 dní voľno, hej? Ja neviem. Pánom svojho času. No on to bere tak, vieš, keď ti v robote povedia, že deň má aj 25 hodín, keď si ráno hodinu pristaneš, hej? Takže má nie 24, ale 25 hodín, hej? Hej. Ako zdraví ľudia tvrdia, že my vozíčkári staneme, máme zarobené. No, aj tak sa to dá povedať. Ono to je len krutá realita. Lebo také jednoduché to až tak není. No. Jasné, že. To, čo teraz robíme, to netrebalo mulčovať ako predtým? Či čo to sú za vlastne? To je len testovacie pole, hej. To skúšam bez mulčovania zasiať. Lebo nie, že ani výnos, len som chcel vedieť, že Andrej? Či to bude trebalo mulčovať potom alebo nie. A hlavne som chcel vedieť, že či sa nezmení, lebo Andrej hovoril, že na pole 15
či 13 sial redkev a zasialo mu to kukuricu, hej, tak preto som išiel na nepomulčované, že čo to zrobí, hej. A na to jsem se chtěl zeptat, posouval se čas nebo ne? Posouval se čas a změnilo se to pole nebo ne? Nic se nezměnilo. A zůstalo nezasetý nebo se tam něco objevilo? No, ta kukurice tam byla pořád. Andrea, pořád. A roste nebo ne? No neroste. Už ani neporoste. Protože ona tam není zasetá ani. Ty si to predtým povapnil, Andrejko? 13 ne. No lebo to vyžadovalo vápno a orbu. No to sa zrobí potom, jak budeme zaorávať redkev. No dobre. Takže pole číslo 15 bez kameňa. Tu máme babu Jagu, ktorý sa podujal dobrovoľne na silu na toto pole. Ale nie, hľadal zamestnanie, tak sme ho hneďke zamestnali. Kameňoch je tu zatiaľ dosť, takže pôjde to všetko do výrobne vápna a to vápno sa potom rozhodí na to pole číslo 13. A prišiel nám tu aj Andrej. Podpredseda prišiel takisto s druhým odkameňovačom. Kukurice tam ani zase tá byť nemohla. Protože se seje úplně jinak tím secím strojem. No však právě. A hlavně na to nebylo ani období, že jo? Taký buk. Bylo sklízení, jenom kukuřice. No však práve, a Andrej rozprával, že zasial toto, ja som prišiel takisto na to pole, postavil som sa na to zasiaté a mi ukazovalo zasiaté kukurica, výnos 92%, či koľko bolo a 50% pohnojenej, čiže tam to už nepasovalo už tie percentá, hej. A hovorím to... Hej. Neviem, čo sa stalo, no. Nie. Bugy. Tak. Asi nějaký brůčák jsem přišel. Nějaký chrobák. Ešte hodím na Discord, čo som piatok nakladal v kamenolóme. Také kamienky, 3 mi položili na náväz za 29 tony. No. Myslel, že tie gumy vystrelajú. Ušiel na váhu, táto mi hovorí, že OK, že však OK, nie to čo. 150 km prejdem a keď som pozrel na celkovú váhu 47 tony, hovorím, ty kokos, 40 je celková, ale v Belgicku máme povolený na 44 ako. No ale... A 3 jo? 3 kamene položil, no. Neviem, aký diskozízny vozík mi ich tam položil. A aký doviezol, ešte tam mám aj taký ket, ten veľký. Som sa na rokom aj tak boli chlapi, tak som aj chlapov tam príďom odfotil. Také, koleso má také veľké, že 1,80 m, hej, že. Hej. Ale vo vnútri žiadny volant, vo vnútri mal joysticky. Tak to ovládal. A tiež 2 kamene doviezol, no ale jak sa zatáčal, tam tie gumy predné, ako dostávali dobre zabrať. Keď to tam lámal, ale... To im tam vyrábajú také tie mramorové dosky a hocičo, vieš, na tie pomníky a schránky z toho robia, poštovní schránky z toho robia. Pomíň, Peťo. Dobre, pojedeme jak normálně, nahoru, dolů nebo dokola? Nahoru, dolů, no. Tak já to vysypu a pojedu tu ze zadní strany. Vršek mám udělaný ten roh, takže to je tady ta rovinka. Dobře. A zabralo ti to celé, Zajko? Nebo jak se to? Upevňovali to ještě, nebo se ti to vešlo přímo? Mi ti to tam neskákalo. Na koho hovoríš? Na mňa? No říkal si, že 3 ti naložili, ne? Tak to směl přímo jakoby, že se ti to tam vešlo, by ti to neházelo v zatáčkách a takový. No hej, no tak on to položil akože na také hranoly. Kové, alebo také dačo. Vyšli na celý náves 3 kusy, no ty to musíš zagurťovať, musíš zabezpečiť. Proti pohybu, to už je tvoja robota, vieš. No práve, to som sa ptal. Po 2 gurte, no ale vieš, to keď... Jeden šuter má cez 8 tóny, tak ako to tie 2 gurte, by si klepol na brzdy, tak ti to pomôže, keby si mal tam 10. Keď sa také dačo dá do pohybu, tak... Ale to by si musel akože... No vyvrátiť nábok, že by to išlo. Už vieš, čo vezieš, tak už aj s tým tak ideš, vieš.
Rozbehnúť to nie je problém to je potom zabrzdiť. Takže už rozmýšľaš dopredu, už to máš... Také klasické šoferovanie, vieš. Tak na osobaku musíš predvídať, keď vchádzaš do križovatky, že... No jasne, no. Nedávaš pozor na seba, ale musíš dať pozor na všetkých ostatných. Aby si neskončil tak, jak v Amerike, čo som pozeral to video, čo sa mu tie plechy rolované vygonačili. Zvitky. No, zvitky. Cez kabinu mu to preletelo. To sú najhoršie, keď ti dajú na paletách, ono ináč sa originál zvitky vozia v mulda náves, to je s tým korytom. Hej. A tam máš už vybehnutú, už je problém, tam to skôr do strany vyvrátiš, doľava, doprava, jak keby dopredu, ale stáva sa, sú prípady, že klepne na brzdy, alebo dá sa ti skočí pre teba so sobákom a tie naše nové kamióny majú tie, vieš, jak to povedať, antinározové systémy. No jasný, že to čidlem zabere a zabrzdí to akoby. A hneď brzdí, že on nerieši, ty máš 24 tón naložené nejaké plechy, on proste to absolútne nerieši to auto, proste on zikne na brzdy a hotovo, a ty rob čo chceš. On sa rozhodne a hotovo, to nedomyslený, strašne nedomyslený. Na to, že koľko rokov sa to montuje do aut, je strašne, ideš, chytí odraz od železného mostu, zajímavé, že nie od každého. A normálne ti sám pri brzdi je 90 a teraz si obržte za sebou kamión, taký 10 metrov, ďalší, ktorého si predtým obehol. A ty mu proste pred mostom nás začneš auto, klepni na brzdy, hej, z 90 na 80, čo je na pár metrov brutálne spomalenie, hej. A z ničoho nič, lebo on chytí ten snímač taký odraz od takého mosta. Hej, takže... Ja inak to ide oproti. Pokos. Ferko, neboj sa, ty to nie si. Ja viem, že som to. Teraz... Dobre. Počkaj, bo mi dízneš toto, no. Neboj sa. Ale však sa nebojím, ale nemám... Sa nebojím, ale mne sa kravnícky strach. Má sa na čo báť. Celá peniaze si aj tak nikdy nemal. Jako všichni ostatní. Tak. Nemá sa čo báť. Proste nemusíš báť, že ťa ukradnú, ne? Vieš. Keby prišiel ku mne zlodej, tam mi ešte radšej nechá 5 eur, že tu máš na... Tu máš aspoň na pivo, daj si. Tu máš... Tvoje si práve vyliel, tá daj si ešte aspoň jedno, no. Dám seba, ale bojím si ho otvoriť. Taký si rozprasený? Nie, ale z tej teploty normálne. Rozmýšľam nad tým, že... Ale už nie je také citeľné teplo, ako je 38 stupňov vonka, ale už to nie je také, jak to bolo v auguste alebo v júli. Keď vytlo tých 38-40 a to si tu išiel zdochnúť v tom aute, ale... Teraz je vonku také, možno za to, že vietor fúka. A možno kvôli tomu také, no, že iné podnebie, alebo... Teď si kde? No, ešte teraz som medzi Bordom, pri Borde som, a to je dole pod Parížom, tak troška ďalej skús. Zase robí bordel. Ne, tam mám 3 výkladky zajtra. Jo. Zase robí bordel. No a kým to nie je Marseille, tak dobre. No. Tu sa aspoň také kľudnejšie parkoviska tu hore, ale tam dole na ten Marseille, to je na palicu. Tak on je braný Marseille jako přístavní město, nebo ne? No, tak je tam máš ten najväčší prístav, či ak to hovoria, nie, že je, ale... No, že právě kvůli tomu asi, ne? Takovej. Tam je telo tej... neviem, jak to slušne povedať, že by nás Vargy. Google by to nemal poznať. Hej, to tam je masaker, čo tam máš. Normálny Francúz ti neurobí nič, normálny Francúz sú pohostinní ľudia, v pohode, ale tá čvarga, to je... To robiť nechce a to len také zhaňajú, vykradajú kamióny, len toto robia, vieš. Ich živobytie. Si videl to video, čo som dával, že vieš, proste... Hej... Takže to je za trest, to chytiť. No, musíš vedieť, kde sa máš postaviť, vieš. Tak som šiel prvýkrát, som nevedel, no tak hneď som prišiel o 7 palety hračiek. Dobre. Na parkovisku, hej, takže...
A ešte tá drzosť, že ešte si ich aj porozbalovali. Pri návese krabice mi tam nechali. To hombace koníky zobrali. To není možný. 7 palec, čo na to si necítilo. A jak asi cítiš, keď ti za to dvere otvorí a ty spíš v aute? No a jak No asi tak budeš cítiť? počúvaj, aspoň si vedeli, aké IQ majú. Hej, asi tak, hej. Majú IQ hojdaceho koníka, no. No. Keby si šiel vonku, tam bol by si debil, keby si šiel vonku. No tak to vieš, že to... To nepripadá do úvahy. Ja mám gurtňa na dvere, keď nemám tie Defend Locky, originál zámky na Dafe, tak dám si gurtňu, hotovo a neriešim. A nech si krádne, čo chce. Tovar je poistený a o tom viac neriešim. A mne nedajú svatý pokoj. Ale už ide o tú drzosť ide, že proste pod kamerami, všade kamery a už za bieleho dňa ráno už 6. proste ti dokáže otvoriť dvere a začne ťa vykradávať na drzovku. Sú oprsky, no. Však to video tam vidíš, o tom videu, keď tam on prišiel a tam takého jointa mal v sebe v písku, že ten bol taký skúrený, že ten možno nezval ani, kde sa nachádza, ale videl, že víno naložené do tá. Ale iba jednu krabicu stihol zobrať, no. Viac už nie. Každá robota má dačo. Ale však jasné, že. Furdáčo, aká by to bolo dobré, lebo také by furdáčo nebolo treba. Ja medzigneš sa tú sejačku, no. No. No, a počkej, to budeme púsť už, keď si mi tu zmotal. Chlapci, jeden potom ešte vás poprosím na 6, hej? Tam by nemalo byť, tam není zasiata. To je také maličké pole, či čo? Hej, to je tam, jak je výroba toho mlieka. Sladkýho mlieka a tam by trebalo zasiať ešte tú redkev olejnú. Ja ešte... No, ja idem kúknuť, lebo tam tak, kde máme, neviem, 17 je vyrastená, tá redkev, by sme ju mohli zorať. A 19 máte zase tou? No tak ešte 19 asi nie je potom. To furt si dačo musí spomenúť. Dobre, pán podpredseda. Jo. Ešte, že ťa mám. No. Začína ma to hnevať, aký má prehľad. Andrej, nemusíš nám hľadať robotu, my si robotu sami nájdeme. No. Takže sa pozrieme, že či máme ešte my robotu takú. No, takže tu by sme mohli redkev poorať kľudne. Po papiere sa mi nechce robiť v kancelárii, takže to radšej pôjdem na pole. Tak to ide na tú 6. A pak bude stejně 15, ne? Jen co se sbíráme kameny. 7, 10. Ne, tady to je zase ty už. Tady se bude už příští rok jenom sít. No, záhon tam ešte treba zrobiť. No, záhon, no. Dobre, takže čo treba ešte robiť, zasievať, okrem tej 6? 6 a 15? Či ktorá to? 19. 19, tak, prepač, dobre, 19. 19. To sú také obidva malé, tak... Áno. Však jeden idete tam, jeden tam, ja idem toto umyť, odložiť sejací stroj a zavonačím tie podriváky a idem na toto už tam. Ja momentálne otváram Starkej. Otvor. Len sa ho nenadýchni, bo ťa bude štípať až... Hlavně nezvedaj telefon dneska. Čo? Žádný telefon. Prečo? Prečo? Lebo už ťa tu neuvidíme viacej. Ale uvidíte. Po 45 minútach. Agrosvornosť. Telefon, offline, půl hodiny až hodina a půl. No si dovolte. Ja idem na 6, tak už máš dačo vyrobené, to si môžeš dovoliť. Jak rečí môj kolega, už mám nejaké číslo tu. Dobre, tak idem na tú 6 hore a keby si sa dovtedy nevrátilo do octu, to podrečne vyleješ. Kde mám ísť? Preč? Tak keď Zajko, ty ideš na 6, tak ty iď Ferko na 19.
Hej. On môže ísť ku mne na 6 a potom pôjdeme spolu na 19. Jak chcete, lebo časovo to vyjde to isté. Hej. Jak chcete, nechám to už na vás. Nech už Perkovi, jak sa rozhodne. Víš, jak je to? Dělejte, jak umíte, a hlavne dělejte. Tak, jo, tak, hej. presne tak. Proste nestoj. Behaj po mape hore dole, hlavne nestoj. Dejte mi lidi a to udělám, tak? Veľký brat ťa vidí. Tak. Áno. Vždy, jak pozrie predseda na mapu. Ferry není papagaj, Ferry je pitbull. Šípka musí byť v pohybe stále. Tak. Máš jak doma, vieš. Keď doma čo na dvore robíš, to žena te nemôže vidieť stať. Aj keď budeš s prázdnym furíkom behať po dvore, ale je všetko v porádku, bo robíš. Aj keď na prázdno, ale si v pohybe. Ako náhle zastavíš. A čo nič nerobíš? Ona ti nájde v robotu. Ferry není papagaj, Ferry je pitbull. Hej. Na to som aj ja zvedavý, čo tam zase pribudlo. Aha, síce asi viem čo. Ferry, no, to mi nechceš... Čo je? Čo, nie ty cicho, ako Ferry nech je cicho, aj keď si myslí, nerečuje, čo pribudlo. Ale veď ja viem! Ale to mi nechceš, Ferko, povedať, že si tu častejšie jak ja a... Ja viem, čo tam je, a ty nie. Troška som si myslel, že neviem, už viem. To možno ten kamarát spravil, Alzheimer. Aha, myslíš ten Nemec, hej? Hej, a Parkinson ešte neprišiel. Ten meška. Oni si dali dostaveníčkou Ferryho. Radšej s Parkinsonom vyľať, jak s Alzheimerom zabudnúť vypiť, ne? Tak. Takže jak sa volá to ten Nemec, čo by to tie veci furt skrýva, ne? No. Alzheimer. A my máme s Andrejom kurňa výhodu, lebo máme 5 duší. Vy máte iba jednu. Tak buď rád, že ich všetkých neprepichneš. Jedna sa nedá určite prepichnúť. A možno Andrej má bezdušové koleska. No. Hej, máš bezdušové na tom? No. A tie puklice agrosfornosti si objednal už? Ešte ne. Ešte ne. Máme tam taký, sú tam jenom takový plasty průhledný. A to snad bude dobrý, to snad bude stačiť. Mu povedal, že má potrénovať a o pol roka dáme preteky. A to bolo na mieru robené, hej? To som dobre pochopil, hej? To máš na mieru robený ako vozíček. A to si tak dlho čakovania. No. Je to upravený... A to hradí poisťovňa, či to si musel hradiť sám všetko? Víš co, když jsem to zkoušel poprvé, tak to pojišťovna nehradila. A nevím, asi za 2 měsíce jsem se díval, jestli náhodou není nějaká změna a pojišťovna už to celý hradí. Ale ty úpravy to vlastně, to co bys chtěl jakože navíc tam, tak si musíš zaplatit. On hradí čistě jenom vozík. Akože radio, klímu a tak, hej? No. Tažný, viď, a takový. No. Ofuky. Koľko stojí taká sranda? Tady ten stál 45. Nebože. A to není, to je bezmotorový, ne? To je len taký. No, to je jenom na to, no. No, tam motorový koľko bude stať? Ten motorový, co mám, ten mě stál 158 000. Ty vole, to je pálka. No. A nabíjaš to nejak na solár, alebo to musíš nabíjaš? Ne, normálně nabíječku jak do auta máš. A akorát, že tam má, že to je 24 W nebo voltů, nebo vatů. To nemá ten... No hovor, dokonč. No, že to... Jako nemá jak třeba jako na auto nebo jo, prostě, ale je to takový styl jak na auto, prostě nabíječka, zapneš to káblík do toho, máš takovou krabičku a...
Ja som myslel, čo nemysleli nejaký oný štýl taký, že tam to už je za jazdy a je tam nejaké dynamo, že čo by zberalo nejaké ešte. To nevím, to jsem ještě neslyšel. Možná, že něco takového je, ale... Tak bude potom muset nic, aby se to neupálilo, že jo, hlavně. Andrej, mne bolo vysvetľované, že ono tam nemôže byť. Je tam dačo, že ono ti to vlastne tú energiu, tie elektromotory kvázi troška zbierajú, ale nemôžu ti ju úplne zbierať, lebo by zhoreli. No, já si myslím taky, ono, když jedeš z kopečka, tak trošku si myslím, že to dobije ten tu baterku. Vytvára tam nejakú rezervu, že? Asi jo, no. Aspoň trošku. Máme tady někoho novýho. No jo, nejaký kapout. Čaute, ja som Ferio, kamoš. Kaso a Ferio mne vedia. Ahoj, vítáme ťa tu. Čau. Zajko? Áno. Tu jamu si zakryl, hej, dúfam. Či? Áno. Výborne, super. Na krytá traktor som nechal tam pri nej, bo nevedel. Hej, dobre. Som išiel rýchlo stať, takže... Junior zháňal traktor tam a tam. Jo, ja len kvôli tomu, bo som išiel okolo nej a teraz som nevedel, že či je zakrytá, či nie. Baterky to má velký jak do nákladáku, pomalu. Jsou to samoudržovací, takže nemusí se o to starat a vydrží to, jsem najezdil tak kolem 40 km. Na jedno nabitie, hej? No. Ale závisí od terénu, aj, či jaké kopce, alebo tak, ne? Áno. Váha a tak všetko. No jasné, však to závisí od všetkého, vieš. No, a nabíjíš to? Noc stačí? Stačí přes noc, no. Už mě jednou vezli, co se mi vybila baterka, tak normálně na vozík, zapřený za auto a jedem. A ty si bol na vozíku, či ťa dali za auta? Ne, do auta. Horská dráha. No. Či neboli na strany, že museli ísť po teba, no to ťa nechali na vozíku sedieť. Ne. Tak Andrejko má ten, čo zatáčajú predné kolieska. Přední kola, no. Ja mám ten, čo zatáčuje zadné, tak to sa blbo ťahá zadne za hocičím. To já bych si rozbil někde hubu hned v první zatáčce tady s tím. To má zadní kolečka. Sú to drahé srandy, no. A je to na hanbu, že poisťovne sa z toho vykrúcajú, rozumieš, že to sú pre pána kráľa také veci, že... Ale silu to má jak blázen. A to platíš všechno, že jo, zdravotní, sociální, takový, a pak ještě po tebe chtějí prachy, když se potřebuješ nechat oléčit, anebo se ti něco stane a máš nějaké následky. Tak se bez chtějí stáhnout prachy ještě. Je to všetko celé smutné. Po silnici jsem tak jsem se opřel o auto, o BMW 530 a normálně jsem ho tlačil. To je dobrá sila. Jo. Ešte povedz, že mal ručnú zaťahnutú a ma už to vypne celkom. Počúvaj, nemáš tam náhodou už úžek? Z toho tepla. Ty máš vozík, či máš jeep? Vozík. Ale zkoušeli jsme to a fakt jako má to utlačí auto, v pohodě. Tak je to elektromotor, takže v podstate, keď je tam dobrá trakcia na gumy, tak tá sila tam sa prenesie, hej, že? No na štěrku, když brácha má, jak má barák, tak k němu jsem chodil ze zadu, jako přes dvůr. A on tam má takovou štěrkovou silnici. Tak tam jsem musel samozřejmě zpomalit, abych to, protože na tu 5 to fakt jede. No a to normálně hrabe, to, jak tomu přidáš na té 500, tak to zahrabe na ty zadní kola. To máš normálně odstupňované, hej, prevody. No. Na rychlost jenom. Na rychlost, no. Dobre, to je vychytané. Dvojka je taková pomalejší chůze, trojka je rychlejší a na tu 5 to jede asi 8-9 km hodině.
Andrejko, koľko ti to išlo najviac? Říkám 8 nebo 9 kilometrů, víc ne. Vím, že se to dá poštelovat. Myslím, že na 12 nebo tak nějak. Mne to ide a išlo 15. No. Teraz to troška stávkuje, ale... Říkám to, abych si rozbil hubu na první dotáčce, protože já jsem tak jak utržený z řetězu, když na tom sedím, takže... A už niekedy mi 15 je málo. No tak to... Ale viděl jsem video, nebo video to bylo, jak v Německu nějaký elektroinženýr, taky na vozíku, si to přešteloval ten motorek nějak a normálně mu naměřili ve městě 50. To už snad nejde na tom ani sedět, tyhle, ne? Nevím jak to, ale... Preštalovať to nebude problém, ale potom musíš prispôsobiť ako tomu ten podvozok, aj tie gumy a... Všechno, no. Zober si tie kolobežky, viete, kolobežky koľko lietajú, hej. No a toho minulé na diaľnici si videl? Vyše 100 km za hodinu na kolobežke? 118 mal, ne? No. A to tam sa dá, lebo tam je taký omezovač a ten omezovač, keď vypneš, tak to sa dá s tým toľko ísť. Hej, len to je už životu nebezpečné. No tak pozri sa, kto to robil, tak ten už musel o tom vedieť, vieš, že je to... Taky třeba jeho poslední video. No jo. Vo Francúzsku už zakázali, hej, tie kolobežky. Ale tie požičiavacie, akože, no také, čo si kúpiť môžeš pre svoju potrebu, že máš vlastnú, ale tie, čo sa požičiavajú, čo Bolt požičiaval, no, to je zakázané. Presne preto, bolo im jed rady, však to 5-6 tým, to nevieš ho obehnúť. Ale však to je chore, však tu som minule pozeral deti dvaja na jednej kolobežke, rozumieš, a tak kolo teba preletelo, ja som išiel na bicykli do roboty a na cyklistickom chodníku tak kolo mňa preletelo, ja som myslel, že to auto prišlo kolo mňa. To tady je teď u nás v Olmiku, to je normální takhle, o dvou a po těch cyklech ti to honí o závod, 2 na 1. Ferko, si to skončil celé? To je chore, to by trebalo s tým dačo fakt akože robiť, ale... A pak se ti to válí všude, překáží to, kolikrát to máš prsknutý v silnici, tyhle. Nemůže s tím hnout, protože to začne řvát. Ideme na tú 19, hej? Na 19 ideme. Pôjdem, kde len povieš. A tak bolo povedané. Dobre. Takže Ferry, 1 a 9. To môžeš... Nechod na... Nie na 20, hej? 1 a 9, alebo 10. Pôjdem na 22. Taky možnost. Ja sa len bojím toho, keď toto čísla, jak sú tu, že 20 a 21 budú svietiť na oranžovo. To sa neboj. To zvládneme. To zvládneme, dáme si nočné smeny. To neboj. Pôjde to. Kúpime ešte väčšie kreslo ako mám a bude to. Pôjde. Toho sa bojím, bo piatok idem domov a oba týždne, keď sa vrátim, toho sa bojím, že už nebude biele, nič svieti na tej mape. Tak si to dobre pozri, zapamätaj si, jak to vyzerá, lebo takto to už neuvidíš. Udělej si screen, ať si to pamatuješ. Len potom budeme musieť predložiť oné ročné obdobie, či čo. Nie na 2 dní, ale aspoň na 4. Aby sme to stíhali. Tady moc dlouho nebyl ten, ono došel? Odišiel ten Ferry, či ja som... Hej, on sa pozdravil, povedal, kto je a vypol sa. Tak neviem. A skadiaľ je, a čo je? Aha. Možno ste ho prekvapili, vieš. Hej, chcel priznať aj naša, ne? Len škoda, že to pípka, keď sa pripojíš. Nie, možno mu dosť faklo, že točí nás celka. No a čo? Mohol ísť do hry, či to on ešte nie je v hre, on je na Discorde? On ešte nemá farmingy. Snažím sa ho lámať, ale ešte som ho nezlomil. Andrej, sjedeš tu poslední dolů? Jo, já se právě čekám, až tady prohůčíš kolem mě. Já už mi zbývá jenom kousíček.
Ať to můžu vzít. Dobre. Tak. A od kamenu je to všechno? No, asi jo. Malo by to byť všetko, takže kľúci, môžete si ešte, keď sa vám chce, zobrať pluhy a prísť pomôcť na toto zorať. Ja pomaličky pôjdem na farmu. Môžeš si, Baba Jaga, zobrať môj traktor, ja sa pôjdem na farmu, prejdem farmu a pôjdem ukázať ešte nejaké veci, čo tu máme nové divákom. Tak ja to uklidím nejdřív všechno. No, kľudne, potom povedz, keď máš hotové, že vyskočím z traktora. Ukončím aj Jasa, bo už nevládzem dneska. Takže pôjdem si trošku oddychnúť do svojej milovanej postielky. Vieš, ak to je nepríjemné spať na tomto, na stoličke? A to je... Tentokrát bola herná obsadená. Asi vzít do práce takovou tú ruskou postel, jak byla taková tá skladací. No, práve, že nemám takú, vieš. A tam neviem, kde by som ju rozložil na vretnici. Na hernej sa dobre spí, ako bola, len tej noci tak, neviem, no, tej noci mi to tak nerezalo, no. Nevedel si nájsť polohu. Asi tak. Otvoríš dvere, zima, zapneš kúrenie, horúco. Takže to... Ani z voza, ani na voz. Tak. Počkaj, musím sa rozhliadnúť, či nejde ten žltý diabol. Hej, bo to on si tak z nedazdajky tam naraz zjaví a... A potom si už prdeli. A nejlepší jsou tam právě u toho pole, kde se scházejí oba dva. No. To máš dvojitou šanci na potkání. A najlepší je ten, čo už myslíš, že už ťa trafí a v tej zatáčke odbočí akurát. Ten je najideálnejší. A dostaneš z druhé strany. Takzvaná križovatka smrti, hej? Hej. Ty už predýchávaš, už čakáš, že na ktorom stromu stane vysieť na celý kabel. No, odbočí. Už išiel vlak. Ešte aj umíračík zazvonil, asi to stihol asi podobno. A za chvíľku nám budeš chcáť. Jak v tom filme, ne? Bezva ženská na krku. Niekto te predbiehol, jak išiel zabiť toho zajaca, ne? Zvoní umíračik. Teraz za kedy išlo, nie? Som to no videl potávku na to. Cez víkend išlo, sobotu išlo a v nedelu to opakovali na Daktorom, neviem ktorom to. A mne sa ten film celkom páči. Ja to ešte nevidel. Aj to bolo dobre. Vesnička má. Vesnička má středisko má? Tam vody, liter, aj 6 deci a půl litra odstuča, je tam napísané. Jaj, Starka. Tam je on. Takže úferka sa zavára. To veľa odstup, pol litra na 6 deci vody, to je kus veľa, ne? To máš toho smrťáka, vieš to, keď dáš si tak... Taký vyprošťovák. To je poslední záchrany. To ťa musí postaviť. To ťa musí postaviť na nohy. To máš po opici u horky, vieš. To udělá opici z tebe. Tak asi. Andrej, stáhnu ještě Tatru rovnou, jo? Jo, dobře. Baba Jaga, nechám ti tu traktor na boku, hej? Jo, já už mám traktor stažený, teď stáhnu Tatru, vyložím... Dobre, môžeš ísť do môjho traktora, hej? Môžeš brať môj traktor.
Dobře, tak to ti odpustím tu koloběžku. No, to som rád. Putíš tvůj chvíli. To som rád, no. Si charakter. Hejže. Ukrivený, ale charakter. Takže, vážený... Už jedno je si rovný nebo ukrivený. Takže, milé kukučky, tuto na našej bioplynovej stanici nám vyrastla nový predajný bod, celkom krásny, veľmi sa mi to páči, na predaj hnojiva tekutého, ktoré si vyrábame sami. No, vyrábame ho v takom množstve, že máme z neho ešte aj zisk, takže tento krásny modík pribudol na našu bioplynovú stanicu. Zatiaľ síce sú naše len jamy, ale časom snáď budú aj tieto sila. Takže sa teraz presunieme na farmu. A ideme sa pozrieť na naše nové technické prírastky do vozového parku. Takže tu už je vidno jeden. Je to vyurávač na brambory. Už je náš, takže nebudeme musieť platiť za prenajmy týchto strojov. 20 000. Áno, 20 000. A ešte poprosím, poradte mi, v ktorom hangári je na repu? Tam Vedľa. Takže... Jsou vedle sebe oba dva. Nie, v jednom hangári je jeden. Ne, A v druhém bude druhý. Jenom přelez na druhou stranu tej budovy. A už ho vidím. Takže tu je náš vyurávač na cukrovú repu. Takže máme znovu po krátkom čase nové prírastky vo vozovom parku. Takže dúfam, že sa vám toto videjko bude páčiť. Tieto stroje uvidíte v akcii. Choď. Na budúci rok. A samozrejme urobíme z toho tiež videjko. Andrej? No? Na tom nádraží pod farmou to je taky nový. To překladiště udělaný. Áno, aj to je nové. Áno. Kaso sa činil. Teraz by boli aktívni. Jo, tak proto Ferry byl tak dlouho. Takže ešte teraz povedané, tu je nové prekladisko na vlak. Tu to budeme nakladať asi pravdepodobne sypké materiály. Pravdepodobne sypké materiály na vlak, na predaj. Takže týmto, vážené a milé kukučky a priaznivci farmingov, sa s vami budem lúčiť ako predseda, takže príjemné sledovanie, poprosím like, zdieľanie a komenty. Zatiaľ ďakujem vám za pozornosť, ahojte. No a kdo by si chtěl s náma zahrát, tak prosím napsat na Discord. Není problém, bereme i konzole. Presne tak, takže chlapci, kto sa chce rozlúčiť, nech sa páči. Čau, čau. Čau, to je kukučky. Ahojte kukučky a skúsime tam do popisu hodiť link na Discord, aby ste tam mali jednoduchšie sa tam dostať. Jasné. Takže ešte raz ahojte a príjemné sledovanie. Čau, čau.